Dobre, s ľútosťou vám oznamujem, že vám to natrem. A ty si nedal to s tým odpichom. Ty si noob. Ježíš, ja som to dokazil. Sundám ho. Ure, Andy. Áno, ďakujem. Chceš strojiť ľudovosť. Ježíš, musel si ma stiahnuť za sebou. To ty si sa nám bral do toho ináč. Nie, ja som bol naľavo, ty si bol v strede. Ale ja som to prežil. On strelí dozadu, kamo, tie rakety. To sa dá? Ja neviem. Nerob ty debilka. No tak, on to vážne strieľa Auta. On to strieľa dozadu. Ale ako? Neviem. Ale to je dobrý čurekles. Áno, ja som prvý. Jak to strieľa dozadu ten šulínec? Zistí. Nebudem ťa aspoň musieť tráfať so zbraňou. Ja si som ho sundal. Jak pán som to spravil. Chlapci, toto tak vyhrám na plnej čiare. Sa budete odo mňa učiť, ak sa závodí. Tak ja tam nedoletím. Toto je žitné auto. Mal som si nehať to predtým. No to si mal. Ešte ten štart som dogabal jak pán. No, v štarte to nebolo. To si píš. To musíš vedieť na ten rýchly štart. Však teraz sa to už aj nepodarilo. Preto si nebol prvý. A že by sa nepodali taký ten boostový jak nie. Čo ja viem. Povedz, keď budeš v tej budove. Už som tam. Dobre, tak nesmiem to dofailiť, lebo ho predbehneš. Sem dám mínu a spadneš. Tak ja to dofailím aj bez toho. Ten blb ma tak vyhodil z cesty, že nádhera. Bore, presne na ten dom som padol. Ale volado ide za mnou. Shit. Čak ten. Zabij ho. Ďaleko je ešte. Dúfam. Už to stačí iba nedofailiť a mám to vyhraté. Tak sa to robí. Vidíš, ešte som ani raz neprehral proti tebe. Vygačil som preskačil tú budku. No. Sa ti to podarilo lepšie. Zabite sa, prosím. Nie. Toto víťazstvo si zaslúžim. Dal ten obrubník. Priznaj to, Andy. Nemáš na mňa.